Chlapci, aké máte pocity? Rudo má vyplakané oči. Katastrofa. Jeden z najhorších zážitkov môjho života. Počúvaj, to je skrytá kamera. Robíme také vlosti. Je to v pohode? Je to úplne v pohode. Počkaj, je taký krajší. Pozri sa, tiež z týchto, lebo túto popolavu. To je oškobaná. Bielu. Ja som nikdy nebral. Jak ju mám zobrať? Z boku tak. Ale to je taká odzobaná, to neber. No dobrý večer s vami. Perfektný. A vy by ste taký mohli mať ináč. Sa vám hodilo. To je také kuriatka. Takže takto tu máme Pedra, Janu, lebo je z nás najväčší chlap. A tu máme sliepku Lenku. Môžem ťa na chvíľu zastaviť? No. Prečo sa tak bojíš? Nemusíš sa ma bať. Môžem dať 3 hrozne dôležité otázky? Ty si dáno drevo? To je jedno teraz. Oh my god! 5-ciferné číslo. No. Ja v mojom mene... Ešte raz. No, poviem, že v mene mojom a v mene Petra. V mene formácie Šajčíka. V mojom mene a v mene Petra. Ale musíš nejak začať pod záštitou Pala Bruchalu. Výhercov predĺženého víkendu Ešte raz do pí. losujeme pod záštitou... Nie. Totižto každý mesiac losujeme pod notárskym dozorom s Palom Bruchalom. Víkend... To je v pohode. Spomínal Warren Buffett, boli sme na obede Jednoznačne. Je to tak s týmito akciami. Ja sa ospravedlňujem páni, náš podnik si pre vás pripravil malú pozornosť podniku. Náš podnik si pre vás pripravil malú pozornosť ako predjedlo pred hlavným vchodom. Táto paprička je... Povedal si hlavným vchodom? Áno, viem, ale išiel som ďalej, však rolujeme, ne? Čo si myslíš o svojom živote, Peťo, v tejto chvíli? Môj život je top. Môj život je top. Akurát v posledných 15 minútach nebol až taký dobrý. Dobre, už serem na to. Hej, negrcajte do trávniku tu vedľa.